urobil veľkú chybu. Prosím? Ahoj, Nick. Môžeme začať? Musím makať, ano? Opováš sa zložiť a Sara zdochne! Sám proti neznámemu psychopatovi. Ak nebudeš spolupracovať, zomrú ľudia. Prečo ja? Musí hrať smrteľnú hru s 12 úlohami. Pravidlo číslo 1, žiadny zasraný poliši! Vážne, si si myslel, že to bude také ľahké? 12 kôl, opäť v akcii. V piatok o 22.30 na Jojke.